Organizácia UNESCO vyhlásila v roku 1994 5. október za Svetový deň učiteľov ako pripomienku Charty učiteľov, ktorá bola podpísaná v ten istý deň, teda 5. októbra, a to v roku 1966. Na Slovensku, podobne ako v bývalom Československu, je sviatkom učiteľov už dlhší čas deň narodenia českého pedagóga, filozofa, spisovateľa a teológa Jana Amosa Komenského a pripadá na 28. marec. Komenský, považovaný aj za učiteľa národov, žil v rokoch 1592 až 1670. Svojím dielom, názormi a pedagogickou činnosťou v mnohom predstihol svoju dobu. Presadzoval povinnú školskú dochádzku pre každé dieťa bez rozdielu. Vypracoval systém pedagogiky ako vedy a mnohé jeho vyjadrenia, ako napríklad opakovanie je matkou múdrosti či škola hrou, zľudoveli. V Československu sa deň učiteľov začal oslavovať už v roku 1955. Práca pedagogických pracovníkov je poslaním. Zaslúži si úctu a poďakovanie. Pozrite si dnes s nami, ako si mesto Žarnovica pripomenulo deň učiteľov v roku 2010. Kroky žalo a smie bližšie stáli k svetlu dní, kde dovniec duší sa jete múdre slova. Útnici poznávania, kreslia ozveny vášho hlasu. Každý okamih z obletí je ako tichá zátoka človečných túžov, ktoré ste poznali a poznávate. Patrí vám večný čas detstva, um lásky i srdce ako bubon, keď zaraďujete prvé šíky do života. Váš deň sa nekončí uzlíkom spomienok nad jasnou lampou školských hlavíc. Váš deň je vytrvalosť lesa. Deň učiteľov a školských pracovníkov je dňom, kedy si všetci viac ako inokedy uvedomujeme ušlachtilosť práce pedagóga. Ušlachtilosť spojenú s náročnosťou a zodpovednosťou za výchovu a vzdelávanie mladej generácie. Prišli ste dnes medzi nás, aby sme si pripomenuli tieto vzácne a sviatočné chvíle a vzdali vďaku vášmu náročnému povolaniu. Pán primátor sa zo zdravotných dôvodov svojej manželky ospravedlňuje a slávnostné prijatie vykoná viceprimátorka mesta Žarnovica, inžinierka Alena Zimbrová. Zálej sokol, milý vták,
žiakov základnej umeleckej školy, obidvoch materských škôl a centra voľného času. Zároveň vás prosím o slávnostný príhovor. Ten dnešný deň je mála z tých, kedy sa môžem pozastaviť a porozmýšľať o zmysle našej práce a úsilia za dôvodnému spovolaní povolania učiteľa. Je mi cťou prívedovrednej sieni nášho mesta, vás pedagogických i obslužných zamestnancov, našich školských zariadení a čo najsrdečnejšie vás pozdraviť a poďakovať vám za doterajšiu prácu. Zaželať vám veľa tvorivých síl do ďalších rokov. V jeho myšlienkach nájdeme vyslovenie takých želaní, ktoré majú byť našimi, aby každá škola sa stala dielom ľudskosti, kde sa formujú práve ľudské city, tričistom práce, ustavičnej, ale príjemnej. Je tu chvíľa pre otvorenie srdc a vyslovenie úprimných slov vďaky za vašu prácu, za vašu ľudskosť. Ťažko sa hľadajú slova, ktoré by aspoň čiastočne naplňali význam toho, čo si najviac oceníme a ceníme na vás. Veď deň je určite krásny, keď sa spája žalotom detí a smiechom detí. Ako všetci ľudia, a vy sa stretávate s výhrami i prehrami, radosťou aj sklamaním, s úspechmi aj neúspechmi a veľká aj s nepochopením. Ale nie každému je dovolené formovať človeka. A to je to, čo nemôžno prežiť žiadnom inom povolením. Filmový dokument televízie Panoráma je z 24. marca 2010. Nakrútený bol na slávnostnom prijatí pedagógov a ďalších ľudí pracujúcich v školách a školských zariadeniach v Žarnovici viceprimátorkou mesta inžinierkou Alenou Kazimírovou. Bolo to pri príležitosti Dňa učiteľov a uskutočnilo sa v obradnej sieni mesta v Dolnom Kaštieli. Zo zboru pre občianske záležitosti sa doň zapojili magistra Žanete Antalová a Ivana Danihelová. Program spestrili svojimi vystúpeniami žiačky základnej umeleckej školy, speváčka Martina Forgáčová a malá huslistka Katarína Glezgová. Zúčastnili sa ho zamestnanci oboch materských škôl z ulice Andreja Sládkoviča s riaditeľkou Kristínou Žiakovou, z ulice Petra Jilemnického s riaditeľkou Ľubicou Bónovou. Z centra voľného času to bola riaditeľka Iveta Obrtlíková. Najpočetnejší boli zamestnanci základnej umeleckej školy, vrátane riaditeľky Beaty Škarbovej, ktorú ale počas dlhodobej práce neschopnosti zastupoval Patrik Gontko. Na stretnutí okrem iného odznelo, že spoločným želaním by malo byť, aby si výsledky ich práce uvedomovali a oceňovali ľudia denne a nie iba jeden deň v roku. Do zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica patrí ešte základná škola na ulici Fraňa Kráľa. Pre zamestnancov tejto najväčšej školskej inštitúcie v našom meste bolo pripravené samostatné prijatie. Ďakujem.
Ja by som ešte, môžem sa poďakovať za takéto nádherné prijatie za nás všetkých kolegov. Vážení kolegovia, ja sa tiež pripájam ku gratulúcii k tomuto nádhernému dňu učiteľov. Som rád, že ste si vybrali takéto nádherné povolanie, aj keď všetci vieme, aké to má úskalia. A dúfam, že v ňom zotrváte a želám vám veľa úspechov pri ďalšej ceste v tomto odbore.